Samozrejme, tam bola taká kolektívna, proste aj taká zodpovednosť, proste tímová práca sa to, by som to nazval. Naozaj to bolo vidieť od prvej sekundy zápasu, že proste to mužstvo išlo spolu. Už to bolo vidieť, že počas dňa, proste, že si to chalani uvedomili a chceli sme naozaj ten zápas vyhrať. A som rád, že máme teraz každý z toho lepší pocit. By som to aj nazval tak, že aké by to sme to aj chceli, že sme si vyskúšali aj tie stresové situácie, že a naozaj som vďačný za to, že to mužstvo to pochopilo, že v ťažkej situácii, ak sme boli ešte pred dneskajším zápasom, tak sme sa dali dokopy ako mužstvo a sme to zvládli.